Takže zaujímavé v tomto videu si tu máme Fish a nie som tu sám, je tu za mnou Nejma Majko. Čaute. No a ideme si zahrať nový update, ktorý o chvíľku bude, o 30 minút, ale podľa to tak dlho nebude, bude zostrihané. Rainbow banana. V pohode. A jak hodnotíš toto? Když nevidím, to je sa, ale ty poviem, že je skilla. Jo? Dobre, Toto? mohol by si tu neflexiť na videu? No jasné. Som si stiskal nejakú kudičku. Pozriem ti, Kudičku. ja sa pozriem, či tu nebolo to tak, kde nie. Ja hľadám, skáďal tí ľudí. Nie, to muselo byť fakt na update. Peppermint Keyboard. Musíme 31. hrať. Myslím, nemám na to. Možno dostaneme jednu dobu vec 18. a bude sa to dať využiť. Ono je tu, že ugly sweater item. Možno to bude fungovať ako klasický sweater, vieš. Ja si to chcem zobrať. Chytaj. Da čo je? Aha, chápem. No dobre, aha, také pekné počasie. Oj, chytám niečo minus 98, no nič. Čakaj, musíme ľudičku, som na nevie chytať takové kindelko. Ja chytám nejakú rybu, čo je minus 98, ale našťastie nemám to plnú. Oj, niekto chytám nejaké skyly a blabla. Ja som si zobral kindelko, alebo čindelko, to je jedno. Kindel je to najlepšie. Kvalita taká bude Nie asi. som minus 98%, minus 88 progres. Dobre, ja šikujem. No neviem. Minus 95 a je to... Zaboli, keď vyhodím to do seba. Minus 95 a vyzerá, že to je také malá vec. No, nič. Ja obrovtanského zherálka. A mám megalodona. A to je rozdiel. Chytil som to. Corrupted megalodon, ale v krásnej verzii. Hejla. Ja by som potom dodal ako veci spávu súťaž, ale ja neviem to, nemám to. Daj mi mňa. No tak, to tiež nejakú súťaž. Čau. Súťaž, dám takedy súťaž na streame o to. Nechytám v tom dávať ľudí. Neviem prečo. A ne, neviem si mačky nesú. Dobre. Skylu je také ľahké chytniť? Tým chytáš. Jakou udičou chytáš? Blogrodom. Tak keď chytáš kindelko, no tak jasne, že je to také jednoduché chytiť. Ja sa bojím, že chytám zase také isté. Oj, ty ťaháš to. Neviem, toto skala není moja. Cement, koruptu Skyla. Moja Skyla je cementná. Cemento. Cement Skyla, kámo. Koruptu Skyla mám. To ona sa už nikdy... to čo tu chcete chytať? Ja čo ja chytám? Oni, čo chytám? Haló? Ja idem od tohto dá uhetka. Oni mi ničia moje šťastie. Bože sa čo, oni chytajú? Čo chytám ja? Nie, ja som chytil moc kila nejakého. Ako kila to už je dačo iné, ale veľké. To není. Akú diču ste si poprosili na for Fishmas? Ja neviem, ale to asi bude ten update, alebo už alebo to teraz si mám tak kde dať, ja neviem. To nevíte sandu. Tak tu som na tom ešte horšie, pozri sa. Ty ide prchať? Keď to tu chytám. Ukaj do mňa. No. Kaj? No, nie lepšie. Ale čo, bro? Toto nie je možné. Tak to zabijem asi. Hej, konec. Ja dám reset. Charakter. Už je konec, radšej chytajú blbosti. Hej. Au. Polaris. Prečo by ste chceli Polaris udiču?
Teraz na to rychło. Poczekaj. Spotkaju. Andix. Poczekaj. Dobra. Mamy dalszy evencik. Kocik wytrzymaką, a hitam na bloku. Tak, to stekujem. I tam jako sekretku minut 90. Dáme nie miesto, bo to keď... To veľmi blbo sa tu hádže. O! To čo? To je Nessie? Ja som asi idiot. Nessie. Len tak by som chcel... Neviem, Nessie, len tak chytiť tu Nessie, že... Nahodíš chytať Nessie, ne? Môžeš chytať čo za veľkú skaju? Ja nevidím, je tu hma. Ty kokos. Chytil to? Tak, neviem. Nechytil to. Škoda. My tu asi iba my dva používame Kindleka. A chytá ďalšiu akú skaju? Bo akú bolec. Baby blue, Venom, baby blue fish. Venomus? Mouse? Jaký Venomus? Venomus, baby blue fish. To bolo fakt Nessie. Tak, Nessi? Hej! GG kinderka. Tá vidím klobučík, tá rozmýšľam, čo by to mohlo byť. Willy Nessie. Hej, Willy Nessie s klobučíkom. Potom ti ukážem. Po evente. Ale ja nevedem, čo to je. Golden Nessie som chytil. To neviem, ja neviem, či som iba... Máš jednu, bro. Prosím, dáš mi? Čo? Máš dva, kamu. Máš dva. Dáš mi jednu? Ne. Prečo? Tak si chyť vlastnú. O, prosím, som to je dobrý kamarát, prosím. Dobre. Čo som to chytil? Ja som chytil bločku. A je tu taká tma veľmi. Alebo je noc, aha. To mi nahodí. Počkaj. Takú surapol stegren. Taký šulopol steglen. It's real? Je to ja. Postava povedala it's real? Tak ja neviem ako. Toto je morning, no to ani napíše. Kole, čo mi povieš? Ukáž mi tu Nessie. A daj mi Nessie. Dobre. Už je update. A už je toto tu. Neviem Santa. Na Christmas by som chcel. Ja tu sa snímam, rozmysláme, čo by sme chceli. A tu je také 3 otázniky. Áno. Tak myslíš udiču ako tie otázniky, alebo jak to myslíš? Ako... Seraptik rodie. Ty sa Seraptik? Ja som napísal Sera, ale mi to číslo dopísalo. Nie, mne to nenapísalo. Mne tam napísalo Leot. Napíš Seraptik, a ono to dopíše rod. Seraptikok. Chceme toto? Ja si vám dávam, ale čo vám potom kliknúť, keď tam vám dám? To asi neviem. To asi až potom, tam je nejaký čas, ne? Ja ho tam vidím. Nehovorím, že to bude presne na... Čo je tam za čas? Nehovorím, že to bude presne 24. decembra. Aký je tam čas? Ja tam mám foťak. Čiže ako ja ten čas nevidím. Tam je 10 dej, 6 hodín a 53 minút. Začína tu, you can only send a letter from December 24. až 26. No. GG. Tak ešte nebude taká selfie gudička. Ale získal by sa content creator ako content creator nejaký vozíček. Čakaj, som zase získal, Čo som tedy získal? To som žoval z toho. Počkaj, kde je potom? Vlastne kde mám potom, som slepý. Púšť nejaký cutsceny. No púšte, ja sa ťa nebojím.
Dobra, to. Nie wiem, czy to była audycja, co sam się. Nie wiem, czy to była. Nie wiem, czy ja się namiesto toho, co jest to. Hej, to już nie mówię, jak co sam ci сказать. No ja mam ciągłek. A no to w mam ja gdzieś Tam jest jeden, domino. Co? Tam jest jeden. Nie ma nic. Ale kamo, to będziemy dość często používať. To ma wiesz, ako to była aktywacja? Ale loď, którą musím používať, mňa to nezaujíma. Ja vždycky sa to použijem. Musím mieć chvostiky vyššie. Je, to, takáto loď musím používať proste. Tam som spáno. To nie je za obuksy. Je. To meleš. A teraz tak spiť. To nie je za obuksy, čo meleš? Nic to také není. Čo si, ja som slepý a hlupý, že domino? To je z roku 2024, fiš máš. Ja to nemám. Ale ja som tady nehral to. Ale nie je to licha lodička, ale legendárna. Aha, keď mi tu som tamto skánu. Je tu dačo nové, taký nový stôl, kde by sme... Nie, tu nie je nový stôl. Kde mám plniť bestiály? Bo keď zoberiem si tú kuličku, tak mi to povie. Tak... Neviem. Potrebujem fishmoss 2 bestiály. A to je ako čo dobré, hosti, ja som na chvíľku späť. Dobre. Spala som tu taká sekretka, baby blobfish. Máme byť kvôli tomu čilu, ja neviem, že to nic také dobré. To má ja tú sekretku už mám. A ja som predal, ja už chcem. Ja som už tiež asi, nepredal som, neviem. Ale dal sa do zbierky. Svojdeť. Co to je? To je kasa. To je oc. Tu tak kde? Asi hľadal. Aha. Chápem si. Tu? Daj si hľadal, pochopíš. A to nie to z toho... Aha. No nic, GG. Alebo to sa máme potápať, alebo čo máme robiť? Chytať. To lebo jak myslíš, že sa nepošli pod vodu. Koľko máš... jaká je ťažká? Ale ja neviem. 3 milión kila. Tak po... Jeden tón. 60 kg. Chytáme. Minus 20, kámo, čo to chytám? Neviem. Idem do... Čiže jak to bude? Dobre, ak toto videjko z Fishu bude u konca, ste si ho užili, budú ďalšie videjka. Nemusí to byť iba Fish, môže to byť The Forge a ostatné gamersky. Takže, čau.